A poctu! Pred! Že dotiahnu sem Freče Trikolóry a takéto veľké skupiny, bolo by to niečo úžasné. Dnes ich tu máme. Čo to obnášalo? No, tak obnášalo to jednoznačné vloženie sa do tejto akcii, osobné kontakty veliteľa vzdušných síl. On po svojej línii začal tieto veci riešiť. A čo sa týka skupiny Freče Trikolóry, bolo to úžasné, lebo my keď sme posielali pozvánku do Talianska, aby prišli Freče Trikolóry, tak na druhý deň už bola odpoveď. Lebo oni poslali sami dopredu list, v ktorom napísali, že sa chcú zúčastniť týchto leteckých dní, lebo taliansky generál, pridelenec leteckej obrany tu minulý rok bol a jemu sa to strašne páčilo, tak vlastne on už dopredu nejakým spôsobom začal vybavovať to, aby sa tá skupina sem dostala, takže takýmto spôsobom sa to... Už v sobotu, aj keď to počasie nebolo úplne ideálne, treba povedať, že tých ľudí je tu kvantum. Oproti minulomu ročníku už dnes vidno, že tých ľudí je viac. Koľko očakáte celkovo? Aké sú tie prvé čísla zo soboty? Prvé čísla ešte v tejto chvíli momentálne nemáme, ale už dneska vieme, že sme asi zlomili opäť rekordy. Je tu určite viac ľudí ako minulý rok, takže myslím si, že to keď sme povedali, že za sobotu nedeľu tu bude 100 000 ľudí, tak to asi bude pravda. Zajtra je predpoveď, že bude krásne modré nebo, proste možno nejaký ten mráčik. Nemalo by pršať, takže malo by to ísť. Pre vás ako organizátora je veľká výzva do ďalšieho ročníku. Čím prekonať to, čo bolo tento rok? Laťka je postavená veľmi vysoko, to máte pravdu, ale je ešte veľa S v zálohe, ktoré sa dajú dostať sem. My už máme teraz niečo pripravené, dokonca niečo aj potvrdené pre budúci rok, takže budeme sa to snažiť nejako odkomunikovať a priniesť opäť niečo atraktívne do tohto kraja. Talianská zastava zelena, piena,